Od Ivy 2013 sme plne prešli na nový model rukovete. Má to označenie Mark 12 ako rok začatia výroby 2012. Odlišuje sa to od tých predchádzajúcich modelov tým, že lúčik už je monolitný s rukoveťou a rozoberá sa to cez takéto šupátko, ktoré je v oceli a v podstate prenáša celý spätný ráz na väčšiu plochu, takže teraz nie je problém postaviť to na náboje 10 auto alebo 357 SIG. No, rozoberá sa to tak ako predtým, len nedáva sa dolu celý lúčik, dá sa dolu len toto šupátko a máme to rozobraté. Keď to ideme zložiť, tak zase toto treba stiahnuť dolu. Natiahneme to a zase je to zmontované. Tým, že ten lúčik je súčasťou rámu, tak v týchto miestach sa nám podarilo to posunúť o 1,5 mm vyššie, čím máme teraz výrazne hĺbší úchop a drží sa to ešte lepšie, než sa držali predchádzajúce rukovete. A v podstate na tento spôsob sme prešli u všetkých modelov, takže máme tu 45-ku, ktorá je spravená na ten spôsob. Teraz akurát plánujeme spraviť v tejto rukoveti a vlastne s týmto mechanizmom chceme spraviť 10 auto ráž. No a prešli sme na novú malorážku. Tu sme ju doniesli s tlmičom, výrobné číslo tlmiča. No a toto je teraz, by som povedal, že najnovšie, čo máme vo výrobe. Som na to veľmi hrdý, je to v podstate po dlhšej dobe jediná malorážka, ktorá má záver spravený z poctivej zbrojárskej ocele. V podstate všetci svetoví výrobcovia v súčasnej dobe vyrábajú veľa malorážkových pištolí, ale všetci to robia z hliníka alebo z liatin zinku, takže to má životnosť nejakých 5-6 tisíc rán, potom sa to rozpadne. Toto je prakticky nesmrteľná zbraň. Ako tým, že sme tu spravili takéto veľké okno, tak sa to odľahčilo natoľko, že je to schopné akékoľvek malorážkové strelivo akceptovať. No a zároveň vieme tam dať silnejšiu pružinu, takže dá sa strieľať s tým aj hypersonické strelivo. Čiže vysokorýchlostné, HV plášťované. Takže asi tak. Plánujeme teraz započať vývoj samopalu, respektíve samonabíjacej karabíny na pištolové náboje. Začína to byť dosť populárne, lacné strieľanie, no a vidíme, že objavilo sa veľa podobných modelov, aj tu na tomto stretnutí boli odprezentované nejaké samonabíjacie karabíny na pištolový náboj, ktoré boli postavené na bázi samopalu ZOR 58 alebo útočnej pušky ZOR 58. No, my chceme ísť vlastnou cestou, bude to úplne od nuly konštrukcia, zase malo by to byť robené modulárne, aby to bolo schopné akceptovať od náboja 10 auto až po štandardný 9 Luger a v podstate všetko, čo je medzi tým. Čo by som rád vašim čitateľom sa pochválil, prebehli teraz majstrovstvá Európy v Portugalsku, no a naše družstvo slovenské vyzbrojené plne pištolových Excalibur v tvrdej konkurencii obhájilo pekné medailové bronzové miesto, boli tretí, takže tešíme sa z toho.